Prevziať zodpovednosť za svoje zdravie do vlastných rúk môže pre každú z nás znamenať niečo iné. Ale ak by som mala vypichnúť nejaké také základné piliere toho, tak by som povedala poznať samu seba, vnímať signály svojho tela a reagovať na ne, netlačiť na pílu, keď už cítim, že som preťažená, tak neísť vlastne proti sebe. Mať súcit samej k sebe. Dokonca boli štúdie, ktoré potvrdili, že tie ženy, ktoré mali väčší sebasúcit, boli k sebe láskavejšie, mali aj miernejšie prejavy perimenopauzálnych príznakov, čo bolo pre mňa úplne obrovské uvedomenie a prehodnotila som tiež mnohé veci v živote. A takisto hľadať riešenia, neuspokojiť sa s tým, že teraz je to len obdobie, ktoré si je potrebné pretrpieť, ale aktívne sa zaujímať, čo všetko ja môžem pre seba urobiť, nebať sa vyhľadať tú odbornú pomoc a tam v rámci toho takisto nenechať sa odbiť, lebo iba ja poznám, aká je moja kvalita života, čo prežívam a keď mi aj nejaký odborník povie, že to je v poriadku pre tvoj vek a skús len trošku viac oddychovať, menej sa stresovať, neuspokojiť sa s touto reakciou a možno skúsiť nájsť aj iného odborníka. Jednoducho stáť si za tým, že chcem mať lepšiu kvalitu života a čo všetko preto môžem urobiť, kto mi môže pomôcť. Predstavme si toto obdobie veľkých hormonálnych zmien ako takú záťaž pre naše telo, lebo predsa len zmenou toho hormonálneho prostredia dochádza k rôznym iným zmenám, metabolickým, funkčným, že telo je naozaj pod istou záťažou. Také prirovnanie by mohlo byť ku maratónu napríklad, hej? Keď sa pripravujeme na maratón, tak tiež niekoľko mesiacov trénujeme, študujeme si, čo jesť, ako regenerovať, čo robiť v prípade, že nám príde zle. Že takýto nejaký princíp by sme mohli si zaviesť aj keď hovoríme o perimenopauze. A v tomto období ozaj aj tá potreba zvýšeného množstva živín je na mieste. Takže ideálne samozrejme by to bolo z takej pestrej, vyváženej stravy, ale toto nie vždy je možné a vtedy môžu prísť do úvahy aj výživové doplnky, čo sú vlastne doplnky stravy, ale už v koncentrovaných množstvách týchto živín.